Preposílanie udalostí funguje aj pri udalostiach domu. Chceme dostať správu, keď klikneme na toto naše tlačidlo. Aby to fungovalo, musíme preposlať udalosť klik, ktorá nastane na tomto tlačidlu, do komponentu app. Keď si pozrieme ten komponent tlačidlo, máme tu iba štýl pre to tlačidlo a tu je to vlastné tlačidlo. Nechceme spracovať tú udalosť v tomto komponente, chceme, aby sa tá udalosť spracovala tu. Tak jednoducho to prepošleme. Momentálne to nefunguje, keď na to kliknem, nič sa nedieje. Takže dáme on, udalosť kliknutia a to je všetko. A teraz keď kliknem, sa mi objaví ten alert, ktorý je tu. Tu máme udalosť kliknutia, tu máme ohľadač udalosti a tu je tá funkcia definovaná. Jednoduché.